Retrospektíva týždňa Hlasu ľudu. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa v tomto týždni stretol s predstaviteľmi misie Medzinárodného menového fondu, ktorú vedie Anet Kijobe, nová šéfka misie pre Srbsko. Na stretnutí sa zúčastnili ministri financií a baníctva energetiky Siniša Malija, Dubravka Đedovićová, Handanovićová, ako i guvernérka Národnej banky Srbska Jorgovanka Tabakovićová. Záverečná skúška pre osmákov sa bude konať 23., 24. a 25. júna, oznámil to minister školstva Dejan Vuk-Stanković. Žiaci budú absolvovať test z materinského jazyka 23. júna, test z matematiky 24. júna a tretí test z voliteľného predmetu 25. júna. Záverečnú skúšku bude absolvovať úhrne 66 578 osmákov. V aule pokrajinskej vlády v pondelok udelili ceny zástupcom najúspešnejších výchovno-vzdelávacích ustanovizní z územia Vojvodiny v rámci programu pre čistejšie a zelenšie školy vo Vojvodine. Tento program sa realizuje už 16 rokov a v tomto roku poprvýkrát odmenili až 73 ustanovizní. V pondelok vo dvore budovy Spolku Petrovských žien vedľa parku pri námestí Slobody zorganizovali váľanie mája. O primeraný program a ľudovú veselicu pri váľaní mája ženy a muži sa pričinili spoločnými silami. Medzinárodný deň detí si pripomenuli škôlkari vo všetkých pobočkách predškolskej ustanovizne Kolibrík, ktoré pôsobia na území obce Kovačica. Do oslavy sa zapojilo zhruba 400 detí. Podujatie sa konalo pod patronátom predškolskej ustanovizne Kolibrík a obce Kovačica. V útorok v Petrovskej knižnici Štefana Homolu uvítali spisovateľa Uroša Petrovića, autora mnohých diel pre deti a mládež. Posedenie bolo na dvore miestneho spoločenstva Bašský Petrovec. Obec Bašský Petrovec aj tohto júna organizuje sezónny zber obalov z herbicídov a pesticídov. Zber bude v pondelok 9. júna a to týmto poradím. Od 7 do 8:45 v Kulpíne, od 9 do 11:15 v Bašskom Petrovci a od 11:30 do 12:30 v Hložanoch. Na titulnej strane 1. júnového čísla týždenníka Hlas ľudu sú petrovskí gymnazisti víťazi vedomostnej súťaže Koľko sa poznáme. Čitatelia si medzi iným môžu prečítať report z volieb v Matici Slovenskej v Srbsku, píše sa aj o detskom hudobnom festivale Vojvodiny v Petrovci, zatiaľ čo športová rubrika informuje o futbalových zápasoch našich klubov. Prílohou čísla Životný štýl. Ďakujeme za pozornosť.